Ešte to nedostával. Ne, ne. Ne, to nejde. Hello there a vítam vás u novom videu a dneska si zahráme Minecraft, ale bez klávesnice. Áno, počujete správne a vidíte dole na obrazovke. A toto je špeciál za 10 odoberateľov, za čo vám veľmi ďakujem. A my sa môžeme rovno vrhnúť na video. No ja si tu iba prepnem kameru na klávesnici bez urážky. Ak s dovolením teda. No ako sa vlastne budeme pohybovať? No ako vidíte, tak mám také dve tlačidlá na tejto hernej myši, takže ktoré sú mi vlastne úplne na nič, ale teraz sa mi budú hodiť, pretože som si nastavil, že teraz vďaka nimi sa takto môžem hýbať. Keď toto dvakrát stlačím, tak šprintujem. No a vlastne nastavil som si autojump, aby som vedel nejak skákať. To by bolo až moc ťažké. Ešte chvála Bohu, že máme takéto tlačítka. Ale pokiaľ by ste chceli, aby som hral napríklad na takejto myšky, tak ak dáme 5 lajkov na toto video, to vtedy dokud máme 20 odoberateľov, tak natočíme ďalšie video, ale s touto myškou. A ja to nebudem okecať, takže hneď si zahrám nejakú prvú hru. A nie, lobičko. Počkaj, ako odídem? Ako odídem? Ne. Počkaj, ako odídem? Ne. No dobre, tak dobre. Prepačte. Už toto nestane, nebojte. Školaznicu nikdy nepoužijem. Dobre, takže zahráme si Egg Wars. Tam hraje veľmi veľa ľudí. Sice nie som dobrý v PvPčko, uvidíme. Takže aký tým zdáme? Budeme v týme modrom. Tak uvidíme. Skúsme parkour. Ne, nejde to. Dúfam, že má ten autojump. Keď vyskúšam to. Áno, mám autojump, výborne. Bez neho by to bolo veľmi ťažké. Ešte som to neskúšal, ale určite by bolo. Skoro som to dal. Preletel som to. Škoda. No nevadí. No a hra nám začína o 30 sekúnd, takže výborne. No nedarí sa, takže ja počkám, keď začne hra. No a hra nám začína, dobre, takže som zvedavý, čo sa stane. OK. Teraz ma napadá, ako si vlastne ja otvorím inventár. No, to som nedomyslel. Dobre, zoberieme si irony. Vieme to upgradenúť, nevieme. Počkajte zase. Ne. No dobre, tak ja si budem musieť niečo urobiť. Dobre, už som to vyriešil. Teraz keď stlačím toto tlačidlo, tak by som to mal vedieť. Počkajte, to je nejaké divné. Viem otvoriť, ale neviem to zatvoriť. No dobre, tak budeme musieť stlačať escape. Už to nebude vadiť. Takže niečo si od teba kúpim, kámo. Takže kúpime si asi armor. Dobre, teraz bohužiaľ musíme dať escape. Ne, na teba. Dobre. Čiže si viem dávať armor. Takže zoberieme si tento meč. A budeme potrebovať si... Dobre, to nie sme my. Tak som nebol moc nadšený. Zoberieme tak. A si sa vystávame na stred. Takže sa o to niekto pokúšal, ale... Ako to teraz postavím? Počkaj. Dobre. Ne! No dobre, takže ideme si teda znova kúpiť veci. Dobre, takže... Ty mi dáš veci. Tak. Taký nezvyk. Dobre. Tak, počkajte, aký má armor. Tak nie, dobre. Aký mám armor? Dobre, takýto mám. Takže... Čo si kúpime? Teda... Toto by mohlo byť. A teraz budem musieť dať ten escape. Dobre. Ne!
Veš. Tak je to, sa normálne budeme byť. Oveci. Dobre, zase escape. Dobre, máme na meč. Kúpime si meč 3000. Dobre. Tak, a dobre, vyzerá to, že teammate postavil cestu. Som vďačný. Teraz sa s tým... Teraz nebudem musieť riešiť ja. Lebo to by sme tu boli až do Vianoc asi. Dobre. OK, takto. Dobre, a teraz bežíme. Takto. No dobre, ešte to nedostával. Dobre, ešte to nedostával. Ne. No, ne, to nejde. Ale nevadí. Dobre, teda. Počkaj, tu je nejaký hráč. Poď. Poď. Dobre, teammate ho dal. Výborne. To je skvelý tým. Len keby sme si vedeli postaviť nejakú diaľnicu. Dobre, takže postavíme. Teda nepostavíme, ale kúpime si znova armor. Dobre, ale ten nepriateľ nám dokončil cestu aspoň. Takže v pohode to máme. Dobre, musím si bloky, lebo budem sa musieť vystavovať. Purple Egg Destroy. OK. Dobre, takže tak si trošku tu sporiadam. A ideme na stred. Šprintuj. Šprintuješ? Á, dobrý deň. Ne! Ach, ja to sa nedá. Okurka 14. To je okurka 14. Trošku tam batám. Ajeje. Zdrhám. Ale šprintuj predsa. Nie. Ach jaj, nie. Ja nemám veci. Tak čau. Tak čau. Takže ja by som si vyskúšal dať The Pit. To poznám. Uvidíme, ako to nám pôjde. Poďte. Poď, jeden kill. Polku sme im dali dole, ok, teda jej, alebo jemu. Poď. Rýchlo. Ne. No nejde nám to, vie čo? No tak nič. Jaj. Dal som kill, yes, jeden kill máme. Dobre, niečo sme dali s myškou. A to je to. Dobre. Skoro 2 killy. Výborné, nie je to také zlé. To je asi pekne nahitujú ich. No poď. Yes, dal som kill. Výborne. No poď. Ne. Ne, žiadne také. Karole. Poď, nebuď skeleton. Ach jaj, skoro polka. Teraz mu dám. Tak. Koľko sme dali killov? No dobre, četka pozrieme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aj keď z toho niektoré sú, že som to hitoval, ale to mi absolútne nevadí. Ne. No vyzerá to, že ani hrajú spolu. Ešte by to chceli 3 killy. Poďte. Počkaj, nemôžem? Takto? No nemôžem, škoda. To by bolo moc dobré. Kde si? Poď. Áno, dobre, jedného som dal. S pomocou. Ešte 2. Čo máte z lektvary? Kde ste? Ida, som pomýlil tlačiť dloň. Ne. Ja som chcel šprintovať, ale som klikal. Dobre, niekoho som dal, ešte jeden by to chcelo.
ty. Dobre, tak nič. Poď ešte jedného mi dajte. Máte lektvary. Poď, dobre, máme to. No ja si myslím, že to teda stačilo, takže ja sa budem musieť vrátiť do lobíčka. Bude hodiť. Dobre, no som späť, ako vidíte, som úplne na inom serveri, ako som na Hypixelu. A pretože tu viem, že je parkour, a takže vyskúšame si bez myšky zahrať parkour, takže idem, ak je to bude. Takže budem parkour, čo len start. Dostať. Poď tam. Stlačil. No. Nejde to nejak. Ako vidím. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Budem za to veľmi rád. Uvidíme sa na budúce. A čau.